Čaute, moje meno je Miška, ja vás vítam pri novom videu. Dnes to bude však celkom taká vážna téma. Ako už samotný názov videa napovedá, budeme sa baviť o hre, ktorá sa volá Modrá veľryba. Niektorí z vás o nej možno počuli, niektorí nie. My si povieme, o čo v tejto hre ide a vyvodím z toho záver, ktorý dúfam sa s ním budete všetci stotožňovať, lebo je to strašne psycho. Takže hra Modrá veľryba už v podstate existuje okolo takých 5 rokov a prišla tuto hľa z našeho východného susedstva, čiže Ukrajina a Rusko. O čo teda ide? Ide o to, že sa do tejto hry môžete tagnúť hashtagom chcem hrať, hashtag Modrá veľryba, cez Instagram alebo cez priamo stránku tejto korporácie. Neviem ako to nazvať, oni sú divní. OK, začína to celkom fajne, fancy, nejaká hra, budem dostávať úlohy, pripomína to Erebos, možno ak ste čítali prípadne Nerve hra o život a táto hra je o život. V priebehu 50 dní budete po tagnutí do hry dostávať rôzne úlohy a my si niektoré z nich teraz prečítam. Vyraz si žiletkou do ruky F57 a pošli fotku kurátorovi. Kurátor je týpek, ktorý vám celú túto hru koordinuje, ďalší psychočlovek, k tomu sa dostaneme. Zobud sa o 4:20 ráno a sleduj psychedelické a desivé videá, ktoré ti kurátor pošle. Poraž sa na žile na ruke, ale nie príliš hlboko, len 3 rezy. Ak si pripravený, aby si sa stal veľrybou, vyraž áno do svojej nohy, ak nie, potrestaj sa. Ďalej sa to stupňuje tým, že poraž si pery, chod na nejakú vysokú budovu, chod na žeriav, chod na most. A po týchto 49 úlohách príde tá 50, že sa máte zabiť. Reálne sú dokázané obete, ktoré sa zabili kvôli tejto hre a je to strašne smutné, že tie deti sa zabíjajú a hlavne, že je niekto, kto to reálne od nich chce. Môže nastať druhá varianta, že sa na ten život siahnuť nechcete a vtedy prichádza to nepríjemné a to sú vyhrážky o vašej rodine, o tom, že vaša mama sa už nemusí vrátiť domov a podobne. Predstavte si, že ste 13-ročné dieťa a toto počujete. Zľaknete sa, spanikárite, tí múdrejší idú za rodičmi, tí menej. No, to tých potom už len asi ponúčať, nakoľko už asi nie sú medzi nami. Prihlasujú sa do toho nešťastní ľudia, ktorí v podstate toto berú ako taký výkrik o pomoc, že halo, ja mám depresie, ja potrebujem vašu pomoc a chcú takto ukázať, že nie, pomôžte mi. Reálne vraj jedného typka, čo za tým stojí, už zatkli, ale za tým nikdy nie je len jeden človek. Takže tak. Veľa ľudí tvrdí, že je to fake, v tom, že tí kurátori vám nič nespravia. Jedna reportérka dokonca urobila research, kde akože fejkovala túto hru, ale prišla aj správa, že tvoja mama ráno chodí autobusom, chceš, aby sa vrátila. Zľakla sa, ale nič sa nakoniec našťastie nestalo. No, osud môže byť vrtkavý a môžu byť extrémni aj tí ľudia. Čiže moje posolstvo, moja message v tomto videu je to, že nehrajte túto hru. Ak som teraz scrollovala Instagram, keď bol taký znovu boom na Slovensku pár dní dozadu, tak tam bolo strašne veľa príspevkov, veľa z nich bolo len fejkové účty, ale uvedomte si, že pokiaľ by tí ľudia vás chceli nájsť, tak vás nájdu. Pretože nemáte šifrovanú IP adresu cez nejaký mobilný prehliadač. A sama som bola zvedavá, že ako to celé vyzerá, ale povedala som si, no stojí mi to za to riziko, nestojí. Preto vás prosím, nezapájajte sa do tejto hry, nefejkujte to nejakým spôsobom ani, lebo to môže byť nebezpečné, držte sa od toho ďalej. Ak viete o niekom, kto sa do toho zapojil, alebo minimálne má nejaké takéto sklony, ako táto hra prináša, rozprávajte sa s ním, buďte tu pre tých ľudí, lebo to je to najviac, čo môžete urobiť a tí ľudia si to vážia. Neskutočne si to vážia, keď to možno tak nevyzerá a raz vám poďakujú a možno raz by si poviete, že zachránil som niekomu život len tým, že som sa ho spýtal. Si v pohode, nepotrebuješ objať, nepotrebuješ podať pomocnú ruku. Spomeňte si na toto a naozaj to nehrajte. Je to strašné, že v 21. storočí sme svedkami toho, že niečo takéto sa okolo nás reálne deje, ale bohužiaľ svet je nádherné, ale zároveň kruté miesto. A treba sa s tým vedieť popasovať, treba byť silný a treba o tú pomoc zavolať. A treba ju vedieť aj prijať. Dobre, to je odo mňa všetko, majte sa krásne, na budúce už pri nejakom veselšom videjku, nejaké veselšie videjka mám aj predtočené, ale toto mi prišlo aktuálne, aj pre môj malý čas som sa napriek tomu rozhodla teda, že ho natočím, lebo chcela som vám toto povedať. Budem rada, ak toto video zazdieľate, opäť preto, aby sa to dostalo medzi ľudí a aby vedeli pokojne aj rodičia, starší súrodenci, že niečo takéto hrozí a dávali si na to pozor, aby to vedeli vaši kamaráti, že to robiť nemajú. A áno, negatívna reklama je tiež reklama, ale vážne nie. To už si vás nájdem. Majte sa krásne. Ahoj.